Počúvajte podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojou hostkou je europoslankyňa, bývalá aj budúca za KDH Miriam Lexman. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. KDH získalo v eurovoľbách 7,14% a získali ste jeden mandát, konkrétne pre vás. Ste spokojní s týmto výsledkom? Tak stále to analyzujeme. Určite v tejto kampani zohralo veľa vecí taký ako keby rozhodujúci vplyv na tie výsledky. Ten pokus o atentát na premiéra, potom tá rozdelenosť spoločnosti, aj to, že sa v podstate ku koncu kampane sa začala ako keby tá polarizácia robiť aj okolo strany Smera Progresívneho Slovenska, kde obidve strany vyzývali, že buď teda to budú jedni alebo druhý. Buď Odor alebo Blaha. Áno, asi tak. Čiže toto určite malo všetko vplyv na ten výsledok. My na jednej strane, áno, sme stratili jeden mandát, čo nás veľmi mrzí. Na druhej strane sme ustáli tento tlak, o ktorom hovorím, preto lebo veľa strán, ktoré sa pohybovali nad tých 5%, vlastne padlo pod tých 5%. A tiež treba povedať aj to, že sme získali viac hlasov, ako sme mali v tých predchádzajúcich voľbách, čiže nejakým spôsobom sú tam aj pozitívne výsledky. Samozrejme, ten jeden mandát nás mrzí, ale budeme sa snažiť čo najlepšie ho využiť na to, aby sme vytvárali v tom Európskom parlamente takú alternatívu voči tým niektorým experimentom alebo voči tým tlakom zo strany Európskej únie na témy kultúrno-etické, ktoré si myslíme, že sa nemajú riešiť na tejto úrovni, ale aby Európska únia a európske inštitúcie sa viac zamerali na to, čo majú v kompetenciách, čo môže naozaj pomôcť k lepšiemu živobytiu ľudí. Koho ste vy vnímali v tej kampani ako svoju najväčšiu konkurenciu? My sme celý čas v tej kampani hovorili to, že my sme alternatíva voči Smeru a Progresívnemu Slovensku, preto lebo Smer a Progresívne Slovensko na tej európskej úrovni dlhodobo hlasovali rovnako, boli súčasťou jednej silnej koalície tých akože progresívnych socialistov, kde dlhodobo bol Smer členom a Renew frakcie, kde PSK je členom, kde sme upozorňovali na to, že tieto dve strany hlasovali jednotne v mnohých témach, ako napríklad zákaz spaľovacích motorov, presadzovanie niektorých tých zelených politík, ktoré sa ukazujú, že ani nie sú zelené, teda neprinášajú dobré výsledky v tom, že by chránili životné prostredie a teda ohrozujú ekonomiku. A ešte poviem, témach, kde sa zasahovalo v kultúrno-etických témach. Dostanem sa ešte k tomuto, ale myslela som skôr, ako keby v tom konzervatívnom priestore. Lebo asi nebojujete o liberálneho voliča PS alebo o sociálno-demokratického voliča Smeru. Čiže v tom konzervatívnom priestore, kto bol vaša najväčšia konkurencia? No, v konzervatívnom priestore tak určite dominantná strana, ktorá sa snažila v tomto priestore operovať, bola Kresťanská únia. Ale pre nás bolo skôr dôležité poukázať na to, že kresťansko-demokratické hnutie dlhodobo je tým zdravým rozumom na tej európskej úrovni. Máme tam výsledky, ktoré sme ukázali. Čiže pre nás nebolo ako keby ten súboj KDH, KU tým hlavným súbojom, ako skôr to, že ukázať, že jednoducho Progresívne Slovensko a Smer na tej európskej úrovni majú rovnaké politiky, rovnaké názory a cítili sme, že občania chcú zmenu v tej Európskej únii, aby sa viac sústredila Európska únia na problémy ľudí, na konkrétne riešenia pre ekonomické problémy, ktorým čelíme, znižovanie konkurencieschopnosti, málo kvalitných miest v niektorých regiónoch, aj na Slovensku napríklad. Toto sú všetko témy, ktorým sme sa my chceli venovať a kde sme dlhodobo presadzovali racionálne riešenia na tej európskej úrovni, na rozdiel od tých riešení, ktoré boli súčasťou tej koalície, kde bola aj teda strana Progresívne Slovensko. A pokiaľ ide o Republiku, tých ste nevnímali ako svoju konkurenciu? Nie, preto, lebo Republika je antieurópska a kresťansko-demokratické hnutie bolo vždy súčasťou toho takého hlavného prúdu proeurópskeho. Kresťanské demokrati napokon postavili Európsku úniu na nohy, dali tie jasné základy aj v tých hodnotách kresťanských. My to stále hovoríte z toho európskeho pohľadu, ale na Slovensku to vyzerá skôr tak, ako keby ste súťažili s ľuďmi, ktorí konzervativizmus len predstierajú. A vy naopak ten konzervativizmus možno aj žijete. Že či ste to nevnímali takto? Tak určite sme sa snažili na toto poukazovať, že my sme konzistentní dlhodobo v tej Európskej únii zastávame, ako som povedala, proeurópsky názor. A prečo to ľudia nevedia rozlišiť?
Prečo volia republiku? No, viete, lebo myslím si, že práve tie európske veci sa na Slovensku nedostatočne dlhodobo vysvetľovali. A tam, a ja by som chcela k tomu prispieť, teraz, keď už napríklad aj KDH je v Národnej rade, čiže sa nám aj ľahšie komunikuje na tej národnej úrovni, ako predtým, keď ja som bola europoslankyňa a potom sme mali županov a členov miestnej a regionálnej správy, ale chýbalo KDH na tom, na tej národnej úrovni. Teraz už máme aj tam zastúpenie, aj v Európskom parlamente zastúpenie a chceme sa viac zamerať na to, aby sme lepšie komunikovali tieto európske témy, aj ich previazanosť na každodenný život ľudí, lebo to sa niekedy nejakým spôsobom ako keby na to zabúda. My na Slovensku málo hovoríme o rozhodnutiach, ktoré majú významný dopad pre Slovensko a prijímajú sa tieto rozhodnutia na európskej úrovni, ale na Slovensku sa mnohokrát o nich vôbec nehovorí. Ja sa napríklad pamätám na situáciu, kedy sa hlasovalo o zaradení jadrovej energie medzi udržateľnú energiu, teda udržateľný zdroj energie, čo pre Slovensko, ak by to nebolo zaradené, by to malo dramatický dopad, lebo cena elektriky by na Slovensku zrástla. Na Slovensku táto diskusia vôbec nebola. Ja si pamätám, že som komunikovala s premiérom, vtedy to bol pán Heger, aby sme otvorili túto tému na Slovensku, pretože je dôležité, aby občania vedeli a kontrolovali aj poslancov v Európskom parlamente, ako hlasujú, že či zastupujú ich záujmy. A toto mnohokrát na Slovensku chýba. A keď sa pýtate na to, ako keby ten súboj s tou republikou, pre nás to nie je až taký súboj, ako práve preto, že my sme proeurópsky. My chceme, aby sa ten projekt Európskej únie vrátil k tým základným hodnotám, z ktorého vzišiel, aby sa sústredil na to, na čo dostal mandát od občanov a od členských štátov. A republika takýto prístup nemá. Skôr tam my sme komunikovali to, že, a čo sa tiež na Slovensku asi málo vníma, že strana Smer a strana Progresívne Slovensko naozaj v tom Európskom parlamente dlhodobo hlasovali rovnako v mnohých tých rozhodnutiach. Kampaň je pre politikov vždy príležitosť byť medzi ľuďmi viac ako inokedy. Videla som, že aj vy ste chodili po rôznych regiónoch. Čo ste tam vlastne zistili? Chodila som po regiónoch. Pre mňa je veľmi dôležité, aby sme posilnili aj takéto regionálne povedomie toho, že no, ale čo vám ľudia hovorili? Členmi Európskej únie. Ľudia sú frustrovaní z toho, že napríklad v chudobnejších regiónoch necítia, že im to členstvo v Európskej únii pomáha. My sme sa ako KDH dlhodobo snažili prenastaviť tie politiky tak, aby tá kohezná politika Európskej únie, ktorá sa práve sústredí na to, aby sa vyrovnávali regionálne rozdiely, aby sa využila na plné obrátky, aby sme dokázali v rámci tých možností, ktoré máme cez plán obnovy, eurofondy, ale aj ďalšie možnosti, aby sme posilnili napríklad chudobnejšie regióny, aby sa tam viac investovalo, viac infraštruktúry. Toto ľudia vnímajú ako problém, a čo ale oni nevnímajú, že ten problém nie je na strane Európskej únie, ale že ten problém žiaľ mnohokrát je na strane Slovenskej republiky, lebo my tie možnosti máme, ale ich nie dostatočne využívame. Ďalšia vec je, že ľudia dosť citlivo vnímajú, a viete, v takých náznakoch aj to, že sa robia rozhodnutia, ktoré na jednej strane sa robia ako keby v rámci tej zelenej politiky a na druhej strane to prináša veľmi negatívny dopad na Slovensku. Na Slovensku okolo 250 000 ľudí robí v naviazanosti na automobilový priemysel. A napríklad to rozhodnutie zákaz spaľovacích motorov od roku 2035, za ktoré zahlasovali ako strana Progresívne Slovensko, tak aj strana Smer. My sme hlasovali ako KDH proti tomu. Ľudia vnímajú toto rozhodnutie, nevedia presne konkretizovať, že aký to má dopad na ich živobytie, ale vedia... Boja sa ho a vedia, že to má negatívny dopad. Ale tu treba povedať napríklad aj, že ľudia nevnímali aj to, že Slovenská republika ako krajina zahlasovala na rade, čiže tam, kde hlasujú ako neskôr, keby členské štáty, tiež za tento zákaz. Neskôr zaujímalo z hľadiska tej atmosféry v krajine, že ako tie stretnutia prebiehali. Že čo vlastne, či sa ľudia báli... Áno, tento rozmer tam tiež zohrával veľkú úlohu, práve že teda bol ten útok na premiéra, ten pokus o atentát, tá rozdelenosť spoločnosti, kde sa tu nejakým spôsobom, myslím si, že naložilo s tým nie tak, aby sme, teda mnohí politici vyzývali na pokoj, ale na druhej strane aj teda v tej kampani potom začali útočiť jeden na druhého. My sme sa nesnažili na nikoho útočiť, snažili sme sa ľuďom vysvetľovať aj to, že je dôležité
v politike, aby to tak aj vnímali, že politická strana má nejaké priority, má nejaké ciele a že ľudia, občania sú tí, ktorí to môžu odkontrolovať, že či ich naplňa, že či ich nezavádza. Že toto je veľmi dôležité. Aj je veľmi dôležité vnímať ten projekt Európskej únie v takého dlhodobého hľadiska. My sme, teda jedno z tém bola nie len teda to silné Slovensko, že my ako Slovenská republika, ochrana našich záujmov nespočíva napríklad iba v tom, že si budeme chrániť právo veta. Viete, to bola taká mantra, na ktorej sa, ktorá sa otvorila aj v rámci tých prezidentských volieb, aj v rámci eurokampane, že kto tu viac chráni právo veta. KDH konzistentne chránilo právo veta a vždy sme boli proti tomu jeho podkopávaniu. Napokon preto sme ani nezahlasovali za Lisabonskú zmluvu. A čo ste, si vy pomysleli po tom atentáte, keď sa stalo? Ešte poviem jeden bod, čo sa týka tej ochrany, že sa snažíme občanom vysvetľovať aj to, že oni musia aj od národnej vlády požadovať, aby sa postavila za ich záujmy v tej Európskej únii. Že to nie je len úloha europoslancov, ale je to úloha krajiny ako takej. Premiéra, ministrov. Čo sa týka toho atentátu, samozrejme som si uvedomila, že je to vec, ktorá... No jednak najprv samozrejme všetci sme sa báli o zdravie a život premiéra, hej, že nevedeli sme, ako to dopadne. Potom, keď už teda boli tie informácie, že teda to prežije, že ten zdravotný stav sa zlepšuje, tak potom človek už začne rozmýšľať aj nad tým, že čo sa teraz znovu stane, hej, že aký to bude mať dopad na občanov. Samozrejme, tu sme my sa snažili ako KDH ísť v tej línii, ako ideme dlhodobo, že sa snažíme... Vy osobne ste sa nezlakli, že či je bezpečné pôsobiť ďalej v politike? Samozrejme som si uvedomila, že tá polarizácia vedie aj k tomu, že teda však vnímam aj na sebe mnoho hejtov, mnoho proste tej arogancie, hlavne na tých sociálnych sieťach. Na druhej strane... Viete, že človek, keď je v politike, tak vždy sa vystaví vyššiemu riziku a možno, že prvé 2-3 dni som nad tým rozmýšľala, potom už ako keby nedominoval tento pocit u mňa, že by som sa nejakým spôsobom bála ísť na verejné priestranstvo alebo medzi ľudí. Po tom atentáte a po tých informáciách, teda, že ten stav sa zlepšuje, dokonca prepustili premiéra z nemocnice, sa čakalo na ten jeho prejav. A on mal vlastne v stredu pred voľbami taký 15-minútový prejav alebo 14-minútový, ktorý začal tým, že ten atentát spáchal aktivista slovenskej opozície. Ako ste vy ten prejav vnímali? V prvom rade si myslím, že teda pre mňa bolo dôležité to, že premiér Fico dokázal odpustiť a povedať to. A snažila som sa ako keby pri vnímaní toho jeho prejavu sústrediť na to, že urobil krok, ktorý nie je jednoduchý. Odvinúť celú tú situáciu od toho. Samozrejme, premiér Fico v tom prejave pokračoval v takom tom rozdeľujúcom prejave, ale ja si myslím, že sa treba sústrediť na tom, že dať mu proste tú šancu, že aby sa ďalej nerozdeľovalo a nereagovať, viete, vyslovene na každé to rozdeľujúce vyjadrenie ďalším vyjadrením, ktoré môže rozdeľať. Samozrejme, obviňovať opozíciu z toho, že opozícia je na vine za tento atentát, je to absurdné a nemôžeme to akceptovať, ale na druhej strane sa treba naozaj sústrediť na to, aby sme každý z nás prispeli nejako k tomu pokoju a prestali vyčítať tej druhej strane to, čo dlhodobo robí. Lebo keď to prestaneme vyčítať, ono to aj začne ako keby odznievať z tej diskusie, preto lebo to nebude mať ten dopad, ako možno je tým cieľený. A nepremeškal on v tom prejave šancu vlastne urobiť niečo podstatné s tou náladou spoločnosti? Poviem, že mohol určite urobiť viac. Mohol urobiť viac preto, aby tu nastal, alebo urobiť viac krokov k tomu, aby tu nastal ten zmier. A je to teraz na nás, na politikov, aby sme k tomu prispeli a dali mu možno, že tú šancu. Ja si myslím, ešte jednu. No, šancu v zmysle, že keď my prestaneme mať takú komunikáciu, ktorá rozdeľuje a budeme vyslovene sa snažiť zamerať na to, že čo sú problémy ľudí na Slovensku, ako ich ideme riešiť, na konkrétne veci, ktoré v politike nám vadia, tak v tom prípade dávame šancu aj tomu druhému začať sa správať viac zodpovedne.
Vy ste tie volebné výsledky komentovali tak, aj teraz ste to už na začiatku povedali, že KDH je jedinou alternatívou voči Smeru i PS, ktorí hlasujú rovnako. Hovorili ste, že občania si prajú prehodnotenie týchto európskych politík, a to predovšetkým v ekonomickej a hospodárskej oblasti, vrátane Green Dealu. V čom všetkom sú ešte Smer a PS jednotní? Tak viete, no na tej európskej úrovni sú presne v týchto témach jednotní, a to boli najdôležitejšie témy, ktoré sa... Áno, hlasovania teda v tom, že podporovali Green Deal, podporovali tie niektoré rozhodnutia, ktoré majú veľmi negatívny dopad na našu ekonomiku, a napokon sa ukazuje, že nie sú ani zelené. Podporujú tu zasahovanie v kultúrno-etických témach do oblasti, teda do kompetencií členských štátov. Ale vy badáte to, že vlastne na tej domácej scéne tá retorika smeruje iná. Napríklad aj Blaha o tom Green Deal hovoril, že to je príliš ambiciózne, že to nepodporuje a podobne. No práve preto sa aj veľmi kriticky staviame k tomu, že Smer na jednej strane, áno, má však tá dvojtvárnosť Smeru, na to sme upozorňovali v tej kampani. A aj teraz Smer začal opäť hovoriť, že možno sa vrátiť do tej frakcie tých progresívnych socialistov, čo teda znamená, že sa asi budú musieť nejakým spôsobom stotožniť aj s ich politikami. Čiže... Že budete čakať, ako sa to zase prejaví. Budeme čakať, že ako sa to prejaví, ale napokon takú tú dichotómiu vidíme aj zo strany progresívneho Slovenska, kde líder kandidátky Odor nevždy sa zhodol v tom, čo hovoril s ďalšími kandidátmi. Čiže tiež tam vidíme aj v tých zelených politikách možno, že taký rozdielnú komunikáciu aj v tých kultúrno-etických otázkach, kde on teda... začal hovoriť to, že teda je proti tomu zasahovaniu, kdežto niektorí kandidáti práve tieto témy si vybrali ako svoje prioritné. Tam tiež budeme sledovať, že ako sa tá situácia vyvinie aj na jednej, na druhej strane. Aktuálne sú tie politické sily rozložené tak, že najsilnejšie strany proti sebe sú Smer a PS. Platí aj po atentáte na Roberta Fica, že so Smerom by ste do vlády nešli? Pozrite, to je, ja chápem, že sa na to pýtate, ale to je veľmi taká otázka, ktorá dnes je veľmi hypotetická. Neviem, či ste sa pýtali pána Šimečku, keď robil pre europoslanca za Smer, že či to znamená, že chcú spolupracovať, viete? Pýtali sme sa veľa, ale pýtam sa vás to aj preto, že či ten atentát nejak zmenil ten váš pohľad na to, že ste povedali, že so Smerom nie. A pýtam sa to aj v tom kontexte, že vidíme, že SNS vlastne dosť komplikuje situáciu tej vládnej koalície. Andrej Danko chce byť predseda parlamentu, hoci na to nemá vlastne čísla. Čo ak niekto príde s nejakou ponukou pre KDH napríklad vymeniť SNS? Čiže či sa vo vašom ponímaní toho Smeru niečo zmenilo? Ja samozrejme nemôžem hovoriť za stranu, pretože nie som ani členka predsedníctva, ani... Ale ste dosť významný člen tej strany. Tak som europoslanec, ale na druhej strane naozaj, že ja chápem, že sa pýtate na tieto hypotetické veci, ale ono v politike je vždycky dôležité to, čo sa práve aktuálne deje. A ja vám neviem odpovedať na hypotetickú otázku. Pre nás je absolútne kľúčové, aby sme prispeli k tomu, aby sa situácia na Slovensku upokojila, aby sa politici začali možno k sebe správať slušnejšie. KDH sa o to dlhodobo snaží. My sme vyšli s takýmito výzvami nielen teraz po tomto atentáte na premiéra, ale vyšli sme s týmito iniciatívami aj predtým pri príležitosti návštevy Slovenska Svätým Otcom alebo pri výročí 89., kde sme vždy a znovu upozorňovali na to, že tá situácia na Slovensku nie je dobrá, že sme príliš rozdelení, že je polarizovaná tá situácia. A v tomto budeme pokračovať aj naďalej. Ale vo vašich očiach zmenil sa pohľad na Smer tým atentátom? Neviem, či sa zmenil pohľad na Smer. Viete, my sme boli voči mnohým krokom Smeru vždy veľmi kritickí. Vylúčili ste, že s nimi pôjdete do vlády. A to platí aj naďalej. Akože pre KDH sú jasné priority a jasné hodnoty v politike, ktoré budeme striehnuť. A to, že viete, že my momentálne riešime to, aby sme naplňali náš program, ako sa len dá, v rámci toho, že sme opozičci, v rámci toho, že máme len 12 poslancov, aby sme vytvárali prostredie také, kde sa naozaj v tej politike prestávajú riešiť
tie škriepky a hádky, alebo napríklad aj také tie výzvy, že musí vyhrať buď tá strana, alebo tá strana, pretože to len prispieva k tej polarizácii. Pre nás je absolútne kľúčové, aby sa tu riešili problémy, lebo na Slovensku tých problémov máme naozaj veľa. Keď chodím, aj ste sa pýtali, že čo hovoria ľudia. Ľudia mi hovoria to, že nie je práca, odchádzajú mladí za prácou, nie je kvalitná práca. Niektoré regióny sú chudobné, nedá sa v nich začať podnikať, lebo tam nemáte poriadnu infraštruktúru. Jednoducho, toto sú problémy, ktoré majú ľudia v tých regiónoch a my musíme riešiť tieto problémy. Sociálny systém, podporný systém pre rodiny nie je dostatočne silný na to, aby dokázal tie rodiny v ťažkých situáciách podporiť. Máme problém s opatrovateľskými službami, čo vytvára ďalší a ďalší problém, že sa rodičia musia jeden vzdať práce, aby sme mohli doopatrovať svojich rodinných príslušníkov. Jednoducho, toto sú problémy, ktoré ľudia trápia. Zdravotníctvo. My tu riešime rušenie RTVS aktuálne. Čo je teda veľký problém, ale na druhej strane zoberte si to, že keď má nejaká rodina chorého rodinného príslušníka a nevie sa dočkať toho, aby mal tie vyšetrenia, aby ich mal včas, aby sa proste to posúvala tá starostlivosť ďalej, aby sa chránilo to zdravie, tak pre tých ľudí je naozaj toto najväčší problém. A ja to vníma ako problém, že áno, zápasíme tu v týchto. My sme tiež, KDH jasne stojí za to, že sloboda slova je jeden zo základných pilierov demokracie. Ale stále musíme upozorňovať aj na to, že jednoducho, keď tu nebudeme mať kvalitné zdravotníctvo, kvalitnú opatrovateľskú službu, kvalitné školstvo. Ja som dlhodobo sa venovala umelej inteligencii, nástupu digitalizácie na pracovný trh. My zaostávame v tom, že nie sme schopní pripraviť našich mladých ľudí na zamestnanie, na ktoré budú potrebovať nastúpiť, lebo tie nové pracovné miesta sa len teraz menia a vytvárajú. A tie digitálne zručnosti sú veľmi dôležité a my to nerobíme. A toto sú reálne problémy ľudí. A my v tej politike to nevidno, ani v tej politike. Snažíme upozorniť debate na to, že áno, máme tu principiálne postoje, musíme mať principiálne postoje aj voči tomu tlaku, voči slobode slova, zákonu RTVS atď., ale na druhej strane stále musíme vytvárať to prostredie, aby sme riešili problémy ľudí. Lebo my nemôžeme teraz spovedať, že my tu chceme iba zvádzať boj o právny štát a potom problémy ľudí budeme riešiť, keď ho vyhráme. Jednoducho tak, žiaľ, politika nefunguje. Išli by ste vy osobne na protest proti tomu, čo sa deje v Palestíne, ako to nedávno urobili poslanci za PS Števulová, Jurik, Vančo a Plavaková? To, čo sa deje v Palestíne, je veľmi smutné a veľmi ma mrzí celý ten vývoj tých udalostí. Samozrejme, vieme, kde to začalo. Začalo to proste útokom na Izrael a toto sú proste dozvuky. Nemyslím si, ja sa snažím nie chodiť protestovať, ale snažím sa prispieť k tomu, aby sa tá situácia zlepšila. Snažím sa komunikovať aj s jednou, aj s druhou stranou. Snažím sa vytvárať prostredie ako europoslankyňa samozrejme, k tomu, aby sme ako medzinárodné spoločenstva ponúkli všetku možnú pomoc ženám, matkám, deťom, ktoré teda v Palestíne trpia a aby sa táto situácia nejakým spôsobom aj v tom medzinárodnom meritku riešila tak, aby ľudia aj na jednej, aj na druhej strane dokázali žiť bez obáv, že čo bude zajtra. A hovorím aj na jednej, aj na druhej strane, pretože niekedy sa treba na ten problém pozrieť z obi dvoch strán, a nie iba z jednej. Ešte sa vrátim k tomu hodnoteniu tých eurovolieb. Progresívne Slovensko sa snaží posúvať do stredu. Vlastne ukázalo sa to aj tým, že tou jednotkou bol pán Odor. Teraz k ním vstupuje vlastne Jozef Vyskupič. Ako to vnímali? V postoji napísali, že to je zo strany PS len kamufláž. Vlastne to jadro, že stále sú to progresívci. Tak myslím si, že ten asi je to správne, keď sa volajú progresívne Slovensko, tak asi aj presadzujú tie progresívne politiky, ktoré mali aj v programe, ako teda v národnom, tak v európskom. Čiže tam áno, sú tu nejaké kroky, náznaky, že progresívne Slovensko chce osloviť asi stredového voliča. Je o tom, že či mu ten volič uverí, preto lebo jednoducho
viete, keď hráte na všetky strany, tak neviem, do akej miery ste uveriteľní. Práve preto pre KDH je absolútne dôležité byť konzistentný a čitateľný pre voliča. A čo si myslíte o tej výčitke zase z tej druhej strany, že KDH by sa malo posúvať do stredu? A teraz tá debata vznikla aj preto, že prepadlo v podstate skoro 10% hlasov jednak demokratov, čo sú konzervatívci, v podstate umiernení, jednak aj SAS, čo sú zase liberáli. Čiže čo si myslíte o tom, že by sa KDH malo posúvať do stredu? Len ja nerozumiem úplne tej otázke, lebo že čo to znamená stred? Akože KDH je jasne definované proste konzervatívna kresťansko-demokratická strana. Naše hodnoty sú dlhodobo úplne jasné a tie hodnoty sú v strede. To sú neni extremistické hodnoty alebo niekde na okraji. No, liberáli vám vyčítajú, že napríklad konzervatívci na západe nemajú problém odhlasovať napríklad registrované partnerstva. Že v tých západných demokraciách to boli konzervatívci, kto niečo také odhlasovali, a hovoria, že vy ste stále zaseknutí niekde v minulosti. Že vlastne ten stredový postoj by bol napríklad toto. O tom si čo myslíte? Že to určite nie je stredový postoj. A neviem o krajine, kde by to konzervatívci presadzovali. Skôr je to súčasť nejakého, že boli súčasť nejakého bloku. Boli krajiny, kde sa týmto spôsobom snažili vyriešiť jeden problém, aby sa mohli sústrediť na iný problém, čo ja teda neschvaľujem. Ja si myslím, že v tomto politická strana má byť úplne jasná a čitateľná, a pre nás je veľmi dôležité podporovať úctu ku každému človeku a rešpekt ku každému človeku ako takému, bez ohľadu na jeho orientáciu, ale na druhej strane, čo sa týka rodinnej politiky, byť konzistentný v tom, že rodina je mama a otec, muž a žena. Poviem vám to na príklade. Teraz sa napríklad čaká na to, že čo urobí Ivan Korčok, či napríklad vstúpi do progresívneho Slovenska, a on sám o sebe hovorí, že je umiernený konzervatívec. Čiže nehovorí o sebe, že je liberál. V KDH vás vlastne ani nenapadlo, že by ste sa nejak usilovali o to získať pána Korčoka, aby vstúpil do KDH. Čiže toto je to, na čo sa pýtam, že či to nie je chyba. Viete, ono sa niekedy manipuluje s tými termínmi, že čo to je umiernený konzervatívec. Ja si nemyslím, že konzervatívec nie je umiernený. Práve aj pri tom, keď má svoje jasné stanovisko. Čiže vy by ste aj o sebe povedali, jasné, že ste umiernená. A vy by ste o mne povedali, že som radikálna? Povedala by som, že nie ste umiernená, lebo napríklad pán Korčok podporuje registrované partnerstva. Hovoril, že by s tým nemal problém. Pri adopcii by sa zamyslel tam vlastne, alebo možno je proti. Čiže to mi napríklad príde umiernené. Len myslím si, že toto je komplikovanejšia diskusia. Vám nie, rozumiem. Len vám to vlastne dávam ako príklad, že čo vlastne si tí liberáli myslia, že kam by sa to KDH malo posunúť. Aby napríklad aj ste nezískavali 6-7%, ale možno 15%. Lebo vyzerá to, že tí stredoví voliči tu sú. A zatiaľ sa teda o nich usiluje to PS. Viete, to sú také hry s pojmami, ktoré si myslím, že nikomu neprospievajú. Ja si nemyslím, že postoj, že mama, otec, muž a žena, napokon to je postoj, ktorý je zakotvený v našej ústave, že manželstvo je zväzok muža a ženy. A začať posúvať tento postoj, že nie je umiernený, si beriem ako v podstate dosť nebezpečnú hru v spoločnosti, preto, lebo keď sa na niečo spoločnosť dohodne a má to zakotvené v ústave, tak keď začneme ten názor brať ako nie umiernený, čiže inými slovami radikálny, tak ja si myslím, že to práve môže radikalizovať tú spoločnosť v obrane voči takémuto tlaku. Ešte za takého umiernenejšieho sa považuje vo vašom hnutí aj Ivan Štefanec. On vlastne, keby ste získali dva mandáty, on by skončil druhý. On sa prekruškoval pred Williama Karasa. Neukazuje vám to, že vlastne tí voliči KDH možno ako by prijali niečo takéto? Prečo považujete pána Štefanca za umiernenejšieho? V postoji ho tak označujú. Mal iné názory a na mnohé veci ako vy? Mal, ale na druhej strane niektoré tie hlasovania, kde hlasoval inak, sa snažil potom vysvetliť tým, že práve že je v tej istej línii ako KDH, čiže
tam by som, ako viete, že ten volič podľa mňa nevníma tie veci až tak citlivo. Napokon aj to prekružkovanie, tam bol veľmi, veľmi malý rozdiel medzi pánom Karasom a pánom Štefancom, čiže to by som ani nebrala ako keby... Bol, ale výsledok sa počíta. Tak dám vám ešte jeden príklad. Za umiernenú konzervatívku sa považuje pani Holečková, ktorá bola doteraz predsedničkou poslaneckého klubu. Napríklad preto, že povedala, že si nemyslí, že KDH by malo dávať na stôl tému, aby sa zmenila legislatíva, pokiaľ ide o interrupcie. Vlastne podala, že je za to status quo. A ona teraz skončila ako predsednička klubu. Čiže toto nevidíte ako rozdiel napríklad medzi vami a ňou? Ale ja sa pýtam, že kto je ten, čo ide rozhodovať, že kto je umiernený a kto nie je umiernený. Že mi príde taká akože zvláštna hra, že teraz ja sa vás môžem spýtať, že je pán Ódor umiernený progresívec a pán Viezik a pán Hojsík sú nejakí ultraprogresívci? Viete, že keď tu začneme takto nálepko, tak sa môžem aj ja vás takto pýtať. Určite. Že, akože, ale teraz to môže byť v každom nejakom, viete, že môžete si zobrať rôzne politiky, potom môžete si zobrať nejaké ekonomické politiky, kde sa možno títo dvaja zhodnú voči niekomu inému. Že ja si skôr tak úplne priateľsky predstavujem voliča, ktorý je veriaci, chodí možno aj do kostola, ale nemyslí si, že strana by mala diktovať iným ľuďom, ako majú žiť. A že možno tento volič ako nemá koho voliť. Ale ja nemám pocit, že KDH by niekomu diktovala, ako má žiť. Nemáte? Nie. Ja mám proste pocit, že KDH ako politická strana nejakým spôsobom jasne má postoj k inštitúciám, ktoré patria do politiky, čo je napríklad manželstvo alebo inštitút nejakého zväzku. Ale to nehovorí o tom, viete, my rozlišujeme medzi tým, čo teda ten životný štýl, každý si však som to hovorila aj na začiatku, že nemôžeme odsúdiť nikoho za to, ako žije. A ani to nerobíme a jasne sa postavíme na obranu kohokoľvek v prípade, že by kvôli jeho napríklad orientácii ho niekto nejakým spôsobom proste chcel diskriminovať, degradovať a tak ďalej a tak ďalej. Proste tá hodnota ľudského života, ochrana dôstojnosti každého života je pre nás absolútne kľúčová. A pre nás sú dôležité témy, ktoré sú dôležité. Viete, vy ste sa ma predtým pýtali, že či chodím do tých regiónov. Chodím do tých regiónov, ľudia tam neriešia to, že ako sú nastavené. Či ste umiernená alebo radikálna. Nie, presne, ľudia riešia to, že prečo tu nemáme cestu, prečo tu nemáme diaľnicu, prečo tu nemáme investície, prečo nemáme vodu a kanál, prečo si neviem zohnať opatrovateľa, prečo neviem decko poslať do dobrej školy, prečo si moje dieťa nevie nájsť kvalitnú prácu, prečo ja neviem. Ja rozumiem, ja sa len pýtam na to, že či by tá ambícia KDH nemala byť taká, že má viac percent? A pýtam sa vás, že či premýšľate nad tým, že ako sa k tomu dopracovať, lebo zatiaľ sa vám to nedarí. A naša ambícia je práve v tom, že chceme ponúkať tieto riešenia občanom. A myslíte si, že to zaberie? To sú veci, ktoré občan potrebuje, na čo potrebuje vedieť odpovede. A práve tu KDH je dlhodobo silné, že je konzistentné a ponúka riešenia pre občanov. Sme silní v regiónoch, máme tých starostov, máme tých primátorov, máme tých členov zastupiteľstiev. No len zjavne to nestačí na ten vyšší výsledok. Čiže to je tá moja otázka, že čo s tým? Že či toto je to, s čím sa vy uspokojíte, alebo máte tie ambície vyššie? No určite máme ambície vyššie a viete, sme pol roka v Národnej rade, čo nám chýbal tento článok a práve teraz začali zase proste eurovoľby, teraz sme po eurovoľbách, máme priestor 2,5 roka, 3 roky k ďalším voľbám, čiže to je ten priestor, na ktorý chceme využiť práve na to, aby sme pripravili tie riešenia a ponúkali naďalej tie riešenia tým občanom, aby sme toho občana presvedčili, že my vieme a rozumieme mu a vieme, čo potrebuje na to, aby sa ten život na Slovensku zlepšil, hlavne v niektorých tých regiónov, alebo každý región má svoje špecifiká, my tie problémy poznáme a snažíme sa na ne sústrediť našu politickú prácu. Prečo pani Holečková skončila ako predsednička klubu? Lebo vlastne ste sa tak navzájom pekne rozlúčili, ale ani ona, ani strana nepovedala, že čo je tá príčina. Tak
Jednak, že to je záležitosť klubu, ktorého ja nie som členkou, ale my sme sa s ňou nerozlúčili. Myslím, ako so šéfkou klubu, lebo potom to samozrejme vytvára priestor na špekulácie, že či to nie je preto, že ona je umiernená, vy nechcete byť taký umiernený a podobne. Ešte teraz poviem, že jednak, že ja nie som členkou klubu, čiže to je záležitosť klubu. Po druhé, je to pozícia, ktorá je vyslovene manažerská, to nie je nejaká pozícia, ktorá definuje, kam sa strana uberá. Čiže neviem si predstaviť, že prečo by tam sa riešili nejaké také ideové veci, ako ktoré ste vy naznačovali. A teda ja osobne s pani Holečkou spolupracujem, dobre sa mi s ňou spolupracuje. Ja som sa snažila aj ju veľmi podporiť, aby mohla vstúpiť do tej národnej politiky, lebo ja už som vtedy bola politička, ona bola regionálna politička. Veľa sme spolupracovali, aj teda naďalej s ňou chcem ďalej spolupracovať, hlavne na tých sociálnych témach, ktoré sú nám obidvom blízke. A teda ja som si to zobrala ako z jednej z priorít na tej európskej úrovni, na druhej strane ona na tej národnej úrovni, kde sa pekne doplňame. Založili sme platformu Konzervatívne ženy, čiže ona sa veľmi jasne postavila, snažila sa čo najviac vložiť do toho, že viedla ten klub. A treba povedať aj to, že bolo to na jej podnet, že sa začala tá diskusia o tom, či tam príde k výmene alebo nie. Že ju to vyčerpával. Boli to jej osobné dôvody. A zostáva viete, v KDH? Že... Nebojte sa, že ju osloví PS, keď sa teraz tak posúva? Ja si myslím, že ona je dospelá osoba, ktorá vie, kde patrí a teda dlhodobo je súčasťou KDH, veď som hovorila, že ona už začala ako v regionálnej politike. Čiže ja si nemyslím, že viete, v politike, keď na niečo možno nemáte, alebo ja by som ani nepovedala, že nemáte rovnaký názor, možno niektorú vec komunikovala inak, tak jednoducho nemôžeme začať otvárať otázku, že kto kde, kedy odchádza. Ja si myslím, že teda pani Holečko je súčasť KDH, snažíme sa s ňou spolupracovať, vytvárať jej priestor. Ja ako žena a politička som sa snažila a aj naďalej sa budem snažiť s ňou spolupracovať na témach, ktoré sú nám blízke a ktoré pomáhajú občanom. Toto je absolútne kľúčové. Nahrávame tento rozhovor v piatok, ale zverejníme ho až v pondelok, keď už bude po inaugurácii nového prezidenta Petra Pellegriniho. A on na tú inauguráciu pozval aj ruskú ambasádu. Je to podľa vás v poriadku? Hnutie Slovensko už oznámilo, že tam nejde. Vy ste mi povedali pred rozhovorom, že vy tam idete. Určite to nie je v poriadku. Mrzí ma tento krok a musím povedať, že mu ani nerozumiem, preto lebo jednoducho Ruská federácia momentálne je zodpovedná za obrovské utrpenie ľudí na Ukrajine a v tom medzinárodnom prostredí to treba jasne vyjadriť, že kde stojíme. Myslím si, že Slovenská republika aj napriek tomu, že naša vláda sa tak rôzne stavia k tejto téme, tak dala jasne najavo, že stojíme na strane Ukrajiny. Premiér Fico sa stretol s ukrajinským premiérom, kde sme podporovali. Myslíte, že to dali jasne najavo? No tak minimálne to dali jasne najavo tým, čo povedali. A v prípade, že kroky chcú robiť iné, tak to treba, aby občania na to aj zareagovali a to vnímali citlivo. Čiže tento krok považujem za nešťastný práve preto, že myslím si, že by bolo dobré, keby prezident Pellegrini prispel k tomu, aby sme ako Slovenská republika sa posilnili vo vnútri tým, že tu bude väčšia jednota a potom budeme vedieť aj meniť svet a robiť svet lepším. Aj napríklad prispieť k tomu mieru, ku ktorému teda sa hlási ako vládna koalícia, tak samozrejme aj opozícia. Každý chceme mier a lenže k tomu mieru môžeme prispieť, keď budeme vnútorne silní ako Slovenská republika. Čo teda žiaľ nie sme. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bola europoslankyňa Miriam Lexman. Ďakujem aj ja. Počúvali ste podcast v redakcii. Ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.